Na tomto obrázku si preukážeme to, že bazén je nakrivo podľa perspektívy. Toto je spravené v Adobe Photoshop. Tam tie horné zelené čiary, to znamená, že to je rovina za rovno domom. A tá spodná zelená čiara preukazuje to, že bazén je nakrivo pod tou zelenou čiarou. Ide do spádu. A ja teraz spravím perspektívu a podľa perspektívy sa krásne preukáže, že bazén je naozaj nakrivo ešte pred betonážou a ukazuje sa vlastne to, že podľa tej perspektívy ten bazén, tú perspektívu, keď potiahneme smerom k domu, tak je mimo rovinu. To uvidíte na konci videa. A aj celkovo tú perspektívu, keď potiahnem smerom k stene, tak uvidíte, že vlastne tá perspektíva nekopíruje stenu, ale zasahuje do steny. To znamená, že to není naozaj v rovine. Teraz sa tá perspektíva posunie smerom k stene a preukáže sa to, že takto osadený bazén, ako je na tej fotke, nie je určite v rovine, lebo perspektíva vás nepustí. A na tej fotke zároveň je vidieť aj to, že bazén je naozaj vypuklý. A toto je fotka, ktorú mi poslal samotný Mountfield, na základe ktorej mi zamietli celú reklamáciu ako neoprávnenú. A fotku fotil samotný montážnik ešte pred podpísaním preberacieho protokolu. Tam vidíte, že tá zelená čiara to je rovina a tam od toho rohu to celé padá do každej strany. A je to fotené ešte pred betonážou. V deň montáže je táto fotka urobená. No, teraz máte už perspektívnu mriežku natiahnutú. Teraz sa to vlastne natiahne už len po stenu. A to preukazuje to, že tá perspektíva nekopíruje stenu, ale zasahuje do steny. To znamená, že to nie je v rovine. A takisto aj hore, keď potiahnem tú perspektívu do hora, tak krásne uvidíte, že tak ako je rovina, tak pretrača to mimo rovinu. To znamená jasný dôkaz toho, že ten bazén nie je vôbec v rovine.